Ja vás teda vítam na prvej prednáške dnešnej akadémie. Ja sa volám Jojo Šiška. Učím tu nejaké predmety ohľadom umelej inteligencie, ale takisto aj nejaké praktickejšie predmety ohľadom programovania a tak. Ale jedna z tých vecí, čo teda robím, je, že sa zabávam s matematickou logikou a s tým, ako sa dá využiť pri programovaní a pri riešení všelijakých úloh z umelej inteligencie. A o tom bude trošku dnešná prednáška, že tá matematická logika je naozaj matematická a vy ju možno poznáte zo školy z matematiky. A možno vás doteraz veľmi nenapadlo, ako sa naozaj dá použiť pri programovaní. Takže takou klasickou úlohou, ktorú asi všetci poznáte, a to je sudoku. Je tu niekto, kto nevie, čo je sudoku? To je škoda, zišiel by sa mi niekto taký na ďalší slajd, ale nevadí. Takže problém je v tom, že my chceme, aby počítače za nás riešili veci. Hej? A najradšej, keď dostanem takéto sudoku a som lenivý, tak by som chcel prísť za nejakým počítačom a povedať mu, že vyrieš toto sudoku. A keď prídete za nejakým človekom, tak prídete, dáte mu ten obrázok tam hore a poviete, že vyrieš prosím ťa toto sudoku. A keď som sa spýtal, kto pozná sudoku, teda kto nepozná, nikto nezdvihol ruky, takže predpokladám, že všetkým z vás by to malo stačiť, zobrali by ste to, vyriešili by ste to. A možno by ste ho nevyriešili, ale minimálne by ste vedeli, čo od vás očakávam a aspoň by ste to skúsili. OK? Keby tu niekto sa bol prihlásil, že nevie, čo to je sudoku, tak by sa možno tak ozval, že čo to je sudoku. A ten problém s počítačom je, že počítače robia presne to, čo im poviete. A to je taká klasika, že najväčší problém programátorov je v tom, že počítače spravia presne to, čo im poviete. O nič viac, ani o nič menej. A to je ten najväčší problém, s ktorým sa ako programátori potýkame. Takže počítač, keby ste počítaču povedali, že vyrieš prosím ťa toto sudoku, tak ako, dobre, teraz odviazneme od toho, že či by rozumel tejto vete, tak jeho otázka by pravdepodobne bola, že čo to je sudoku. Tak. Na mojich predmetoch toto je také dobré miesto na domácu úlohu, že napíšte mi prosím vás čo najpresnejšie, že čo je to sudoku. Dobre, ja to teraz od vás nebudem chcieť, ale tak akože čo to asi je sudoku, všetci ste sa tvárili, že to viete, tak asi by sme to nejak mohli vymyslieť. Toto je nejaký taký popis, ktorý by normálnemu človeku asi mal stačiť na to, aby chápal. A keby sme tam nemali ten obrázok, tak možno by to bolo trošku také nejasnejšie, že v podštvorcoch sa nemajú opakovať čísla, že aké podštvorce, čo, kde. Ale keď mu ukážete takýto obrázok, tak tam sú tie hrubé čiary a väčšinou sa vás nikto nespýta, čo sú tie podštvorce, lebo to tam jasne vidí. Hej. A s počítačom je to trošku horšie. Jednak teda problém, ktorý máme s počítačom, je, že nerozumie tunak týmto vetám, ktoré tu píšeme. Hej. Ste tu na tejto prednáške, takže asi už niečo o programovaní ste počuli, videli a asi viete, že keď niečo programujeme pre počítač, tak to robíme v programovacích jazykoch, nie v obyčajných jazykoch. Ono sa to volá jazyky tiež, čo je v poriadku, lebo v tom píšeme nejaké vety, v zásade nejaké veci, ale nie sú to také normálne prirodzené jazyky ako slovenčina a angličtina, ktorými sa rozprávame my medzi sebou. A ten najväčší problém je, že vysvetliť niečo počítaču v tom jazyku programovacom, či už je to, ja neviem, Pascal, Python, C-čko, Java, akýkoľvek programovací jazyk, je o dosť náročnejšie, aspoň pre nás, ako v tej slovenčine. A to je práve kvôli tomu, že teda musíme byť veľmi presní, ten počítač spraví presne to, čo mu povieme, a aj preto, že tie vyjadrovacie prostriedky v tom programovacom jazyku sú nejak obmedzené. A jedna z takých základných vecí je, že čo si myslíte, čo vlastne všetko vie robiť počítač? Ako keď sa pozrete na ten počítač dovnútra, je tam nejaký procesor a keď sa začnete pozerať na to, že čo robí procesor, tak on vie robiť také tri veci. Že vie si odniekiaľ vypýtať nejaké číslo, vie tie čísla zrátať, vydeliť, vynásobiť pár takýchto matematických operácií
a možno robiť niečo po jednotlivých bytoch, lebo to sa oplatí, ale ako je to v zásade nejaká aritmetika. Keď sa nad tým zamyslíte a pozriete si všetky veci, tak je to akože 5 nejakých základných operácií, všetky sú také matematické a potom vie to číslo zobrať a dať ho niekam inám. OK? Ten procesor nevie nič o tom, že by vedel lúštiť sudoku, že by vedel vôbec zobraziť nám nejaký obrázok, že mi zobrazuje nejaký obrázok a text. Toho netrápi. On pýta si nejaké čísla, sčítava, odčítava, delí a posiela tie čísla niekam preč. Okay? A to je ten problém, že tie programovacie jazyky, ktoré poznáme, tak oni na začiatku boli práve takéto. Hovorili tomu počítaču, že získaj si číslo, sčítaj, daj ho niekam. To sa volalo, že assembler, alebo potom strojový kód, ktorý ste z toho dostali. No a potom vznikli tie vyššie jazyky, v ktorých už píšete niečo, čo sa možno podobá na nejaký rozumnejší jazyk, napríklad keď si čítate nejaký Pythonový zdroják, ale má to ešte ďaleko od toho normálneho vyjadrovania a nemôžete mu tam proste povedať, že vyrieš sudoku. Hej. A dobre, vyrieš sudoku, on nevie, čo je to sudoku, ale nemôžete mu tam ani napísať niečo takéto, že máš mriežku 9x9, vyplň do nej čísla a tak ďalej. Čiže jeden z takých cieľov, kde v informatike ako keby stále sme ešte dosť ďaleko od toho, čo by sme chceli, je, že my by sme naozaj radi mali počítače, ktorému to poviem v slovenčine alebo v angličtine, dajme tomu, a ten počítač pochopí, čo od neho chcem. Tie programovacie jazyky sú tak akože na začiatku tej cesty, čo vieme robiť, ale ešte to teda není to, aby som mu povedal proste, tak ako v sci-fi filmoch proste príde niekto k počítaču a povie, že hej, počítač, povedz mi toto, zisti mi toto. A ak ste sa niekto hrali niekedy s Amazon Alexou, Google, ako sa volá googlovská krabička, neviem, ale proste s Google asistentom, tak akože oni pôsobia tým dojmom, že sa ich môžete niečo spýtať a že sa ich môžete spýtať v angličtine, v slovenčine bohužiaľ veľmi ešte nie. Ale zase je to istým spôsobom dosť obmedzené, hej? Že on teda vie nejak rozumieť tej slovenčine, ktorú hovoríme, namečovať nejakých pár slov, ale není to tak, že by ste mu úplne čokoľvek mohli povedať. A tí, čo sa skúšali s nimi zabávať, asi tušia, o čom hovorím. Dobre. Tak zatiaľ, hej, berme to, že rozprávam sa s nejakým človekom, poviem mu toto. Ten problém je, že niektorí ľudia teraz by si už sadli a možno to vyriešili, ale od niektorých ľudí možno dostanete naspäť otázku, že no dobre, ako to mám riešiť? Mám sú čísla, čo s tým mám robiť? Hej? Toto je už trošku problém zase, hej. A to je problém aj s tým počítačom. Že s tým, ako som vravel, keďže my tomu počítaču zatiaľ, keď programujeme, musíme presne povedať, že toto správ a nakoniec sa to prekladá na nejaké veci, že tu si zober číslo, niečo s ním porob, odlož ho niekam, tak vy musíte tomu počítaču povedať veľmi presne, čo má robiť, hej. Že skús tam hore do políčka prvého zapísať jednotku a potom skús niečo iné a potom tam skús zapísať dvojku a potom skontroluj toto, hej. Že není to tak, že tu máš nejakú mriežku, chcem tam zapísať čísla tak, aby sa neopakovali. To akože normálny počítač na to pokrčí plecami, že dobre, čo ja s tým? A nejak mi vysvetli, čo mám robiť. Dobre, čo s tým? Ako sa rieši také sudoku? Čo robíte vy, keď máte vyriešiť sudoku? Čo vás ako prvé napadne? Čo začnete robiť? Hlasnejšie. Dobre, popozerám si čísla, ako sú uložené a čo s tým? Od jednotky? A akože nájdem nejakú jednotku tu, alebo... Dobre, to je bližšie, ale že čo to znamená, že kde by som ju mohla dať, hej? Dobre, no to, čo väčšina ľudí na to príde, je, že toto je také trošku ťažšie sudoku. A niekedy, keď začnete, tak keď sa na to pozriete, tak začnete si rozmýšľať, že čo môže byť v tomto poličku tu. No, v riadku sa nesmú opakovať, takže jednotka, trojka, osmička, štvorka tam už nemôže byť. Ani jednotka, osmička, dvojka, šestka, deviatka a sedmička. Takže to znie dosť veľa, že toto všetko tam nemôže byť. No tak čo tam vlastne môže byť na tomto políčku?
Takže jednotka nie, dvojka nie, trojka nie, štvorka nie, peťka by tu mohla byť, šestka nie, sedmička nie, osmička nie, deviatka nie. Správne robím? Takže, dobre, čo mi z toho vypadne, že asi tam má byť peťka, hej? A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, dobre. Aj, takže viem, že tam v tom strednom políčku bude 5. Super, to je dobre, mám jedno políčko. A keď tam tú 5 napíšem, tak teraz možno viem povedať nejaké ďalšie veci. Možno sa viem pozrieť napríklad na nejaké iné políčka naokolo a tam, kde predtým možno mi takto vychádzalo, že sú dve možnosti, tak už tam zrazu bude iba jedna, lebo mi padne aj tá 5 a takto budete postupovať. Niektoré ľahké sudoku sú spravené tak, že toto vám na to stačí a vyriešite to sudoku. A tie ťažšie sudoku sú také, že určite sa v nejakej chvíli dostanete do momentu a okrem tohto pravidla, ako som teraz vymenoval, je nejakých zopár ďalších pravidiel, čo sa môžete naučiť a vymyslieť si, že keď tam je takto, tak určite tu musím dať číslo, alebo potom viete, že keď tu mám nejaké čísla, tak tu nemôžu byť a takto si môžete ako keby modifikovať tú množinu, že pre každé políčko, čo tam môže byť, a keď už vám ostáva iba jedno, tak ho môžete napísať. Takých pravidiel sa dá vymyslieť viacero, ale časom sa vám stane, že proste žiadne z nich sa už nedá aplikovať a máte stále nejaké prázdne políčka. A v tom momente musíte spraviť takú vec, že bohužiaľ, no musím vyskúšať, že viem, že tu môže byť jednotka alebo dvojka, tak tam skúsim dať jednotku a budem to riešiť ďalej. A možno sa časom dostanete do stavu, že už to nefunguje, že už tam vám vychádza, že niekde musí byť zopakované, tak viete, že tú jednotku som si typol zle, tak sa musím úplne vrátiť. Teraz keď to robíte ceruskou, tak si musíte zapamätať, čo všetko ste od tej jednotky tam vymalovali a to všetko musíte vygumovať. A potom tam dáte tú dvojku a budete skúšať s ňou. A ak boli iba jednotka a dvojka, tak si budete veriť, že asi tá dvojka je už správna. Ak ste bohužiaľ nemali žiadne políčko s dvomi možnosťami a na všetkých políčkach ste mali aspoň tri, no tak budete si nejaké musieť vybrať a vyskúšať všetky tri možnosti a možno až tá tretia bude správna. Dobre. A toto sa v informatike volá prehľadávanie alebo backtracking a dá sa to použiť na veľa vecí, ale vo všeobecnosti je to dosť pomalé, ale spojené s tým, že teda nemusím typovať úplne každé políčko, ale keď musím, tak si natypujem a potom používam tie moje pravidlá, ktoré tam mám. A tak toto sa robí veľmi často na veľa vecí a keď máte nejaký problém, ktorý proste vyzerá tak, že máte nejaké obmedzenia, že v riadku nesmú byť dve rovnaké, v stĺpci nesmú byť dve rovnaké, toto sa nesmie stať. Tak toto je taký špeciálny typ problémov, ktoré sa riešia, ktorým a tým obmedzeniam sa v angličtine hovorí constraint a takým proste spôsobom, ako takéto veci riešiť, sa potom volajú, že constraint solving, že riešenie nejakých obmedzení. Že mám nejaké obmedzenia, ja chcem nájsť riešenie, ktoré proste spĺňa všetky tie obmedzenia a väčšinou to vyzerá tak, že niekedy musíte typovať, ale keď niečo typnete, tak potom na základe tých obmedzení si viete odvodiť nejaké ďalšie veci, že tak toto obmedzenie mi hovorí, že tak ale tu už nemôže byť toto, toto, toto a až potom dospiete k tomu, že zase musím typovať. Ale tých typovaní bude nejak menej. Dobre, není cieľom, aby ste to vedeli prečítať, ale toto je teda nejaký taký pythonovský program, ktorý rieši sudoku a používa teda dve nejaké takéto základné pravidlá, to, čo sme si našli, že keď teda tam už že trackuje si, ktoré možnosti sú pre ktoré políčko a keď už tam není žiadna ďalšia možnosť, tak tam zapíše to číslo a keď niekam zapíše číslo, tak z tých riadkov štvorcov, proste z ostatných políčok v riadku a štvorci si ako keby vyškrtá tie možnosti, hej. A čiže robí iba toto a potom, keď už nevie ďalej použiť takéto pravidlo, tak potom vybere nejaké políčko, na ktorom je najmenej možností a skúsi záhadom vyskúšať jednu, druhú, tretiu, štvrtú. Tam máte stránku, môžete si ho odtiaľ pozrieť. Ja ho teraz skúsim pustiť a dúfam, že sa mi nič nepokazí. No to som si nepripravil. Tak. Takže sudoku.py. Tu je ten program, asi to není veľmi vidno, ale zase není dôvod, aby ste to videli. Je to nejaký 200-riadkový program, Pythonový, ktorý keď pustím, on si pustí nejaké testy a potom vyrieši nejaké jedno sudoku. Takže potestoval čosi a vyriešil nejaké jedno sudoku, ktoré je tam natvrdo zadané, ale samozrejme môžete mu zadať ľubovoľné iné sudoku, ktoré by ste chceli vyriešiť.
A vidíme, že to bolo v celku rýchle, hej. Dokonca tam povedal, že tuto asi je vidno, že priemerne on testoval nejakých 99 náhodných sudoku ešte pred tým, že teda či to funguje, a na každému trvalo nejakých 0,01 sekundy, čiže celku dobre. A sudoku není až taký ťažký problém v skutočnosti pre počítače, len to, čo nás teraz trápi, je, že ako mu to čo najjednoduchšie povedať, hej? Keď chcem vyriešiť sudoku, tak aby som počítaču teraz mal nejakých 100 riadkov napísať, povedať, tak to není to, čo by som chcel. A samozrejme, ono je to v skutočnosti menej, lebo veľa stunak, táto časť zhruba sú tie nejaké testy, ktoré testujú, že či je to dobré, a to v skutočnosti normálne nepotrebujete. Táto časť a táto sú nejaké komentáre, aj krížom cez ten kód sú tieto červené veci, sú komentáre, ktoré popisujú, že čo tie funkcie robia, aby ľudia, keď si chcú pozrieť ten program, aby rozumeli, čo sa deje. Čiže to v skutočnosti není až také zaujímavé. A keby ste pomazali nejaké veci, ktoré nepotrebujete, tak by možno v skutočnosti ten program mal polovičnú dĺžku, hej, na to, aby stále robil to, čo potrebuje robiť. Čo je síce fajn, ale stále je to dosť na to, že ja chcem tomu počítaču povedať, aby mi vyriešil to sudoku. A ja chcem od neho, ja práve nechcem rozmýšľať, ako sa to sudoku rieši. Ja chcem, aby mi ho vyriešil. A nechcem rozmýšľať nad tým, ako ho má riešiť, a potom mu napísať 100-riadkový program, ktorý to má riešiť. Dobre? Takže, čo s tým? No, keď sa nám nechce rozmýšľať, ale máme ten počítač, ktorý to môže robiť za nás, a nevadí nám, že ja nepotrebujem, aby to spravil za 0,001 sekundy, mne bude stačiť, aj keď to dá za 2 sekundy, hej, stále to bude rýchlejšie, ako to spravím ja, len aby som sa veľa nenapísal a aby som nemusel veľa rozmýšľať. To je náš cieľ, čo by sme chceli od počítačov. Tak ako mu to povedať trošku jednoduchšie? No, môžem mu povedať, že dobre, tak to, čo tam padlo, myslím, niekedy na začiatku. Vyskúšaj všetky možné spôsoby, ako do tej mojej tabulky 9x9 zapísať tie číselka. A potom vždy, keď vyskúšaš nejakú jednu možnosť, no tak tam over tie moje tri podmienky, ktoré sú vcelku jednoduché, že v riadku sa nesmie opakovať, v slupci sa nesmie opakovať, v štvorci sa nesmie opakovať. Tí, čo teda vedia nejak programovať v nejakom jazyku, keby som im povedal len túto časť, že tu máte tabuľku, dvojrozmerné pole, 9x9 čísel, napíšte ten check, že máte mi vrátiť true alebo false, ak to spĺňa tieto tri podmienky alebo nie. To by malo byť na chvíľku, hej. Tie podštvorce sú také trošku, treba sa možno zamyslieť, ako tam, hej, vyrobiť tie, že ktoré dve políčka sú v jednom podštvorci. Ale to je asi tak akože intelektuálne najťažšie na celej tej veci. Hej, ináč proste v jednom riadku skontrolujem všetky dvojice, ak je tam rovnaké číslo, tak zle. Pre každý slupček skontrolujem všetky dvojice, ak je tam rovnaké číslo, tak zle. A potom teda tie podštvorce. Čiže toto tu je vcelku jednoduché, a zároveň táto časť tu je presne moje zadanie sudoku, hej? To je presne to, že keď som sa tu predtým spýtal, že čo je sudoku, tak táto časť, aby sa v riadkoch, slupcoch ani podštvorcoch neopakovali, to je presne ono, hej? To len ja proste v tom programovacom jazyku naozaj zapíšem, že nesmú sa opakovať v riadkoch, slupcoch. To je fajn. A táto druhá, táto prvá časť, že vyskúšaj všetky možné spôsoby, ako zapísať čísla do 9x9 políčok, a tak to je zase presne tunak táto prvá časť vety. OK? Takže to je také super, že mám teda to slovenské a viem to tak nejak krajšie preložiť do toho programovacieho jazyka, že vyskúšaj, že teda mám mriežku 9x9, do ktorej vpisujem čísla, tak to je áno, môžem si napísať kus programu, ktorý bude skúšať 9x9 políčok a bude tam skúšať dávať čísla. Všetky možné. Ešte k tomu trošku hneď. A potom je druhá časť, že vždy, keď tam skúsi nejaké zapísať, no, tak skontroluje to, čo je ako keby tá úplná zásada toho sudoku, že čo robíme. Dobre. Ako vyskúšam všetky možné možnosti, ako tam zapisovať čísla? No, zoberiem prvé políčko, skúsim do neho dať jednotku a teraz pre ostatné políčka vyskúšam všetky možnosti, ako sa to tam dá. A keď poskúšam všetky možnosti, k tomu sa ešte dostaneme, že či to teda poskúšam, a tak sa vrátim, tú jednotku zmením na dvojku a znova skúsim na tých zbytných políčkach všetky tie možnosti, čo som skúšal predtým. Dobre? A to
toto je, ak ste niekedy písali, programovali nejaký backtrack, tak to je presne to, čo sa tam vždy robí, že vyskúšam, mám nejakú jednu vec, na ňu skúsim dať jedno, druhé, tretie, štvrté a pre každú tú možnosť pre zbytok znova vyskúšam všetky možnosti. A koľko ich je? Koľko mi to bude trvať, kým by som to vyskúšal? Ešte raz? Záleží na tom, že to zadanie si do úplne vypísané tým čísel. Áno, to je dobré pozorovanie. Čiže bude to závisieť od toho, že koľko je tam čísel. A keby som vám dal... Dobre, tak dajme si na začiatok takú jednoduchšiu úlohu, že nemám zadané sudoku, ale že vyrobte mi nejaké sudoku, alebo teda, že vyplňte mi, že tu máte prázdnu tabuľku a vyplňte tam čísla nejako, aby to sedelo, hej, že vyrobte to sudoku, ale nemáte ešte zadanie. A už keď vám potom dám zadanie a bude tam niečo, tak sa to bude zmenšovať a budete mať menej tých vecí, ale keby som vám dal prázdnu tabuľku, tak koľko toho bude? Ešte raz. Možno nepotrebujem počuť akože číslo naozaj, ale skôr akože nejaký výraz, že niečo krát niečo, alebo... 9 na 81? Tak? Áno. Dobre. A ako sme sa k tomu dostali? Máme 9 x 9 políčok, mám 81 políčok a ja teraz do každého z nich budem zapisovať čísla a teda som rád, že najskôr do prvého z nich skúsim zapísať čísla 1 až 9 a pre každé z nich skúsim potom to druhé. Takže teraz mám, pre prvé políčko mám 9 možností a pôjdem zapisovať do toho druhého. A tam mám zase 9 možností, ale pre každú z nich zase budem robiť ten zbytok, takže je to, že 9 krát 9 krát 9 krát 9. Mám 81 políčok, takže 9 na 81. To je také nejaké matematické číslo. A vyzerá pekne malé, hej, že tu je to, že 9 na 9 krát 9, ale tak to je tých 81. A 9 na 81, to je trochu menej, ako keby ste mali, že 10 na 81, aj keby ste mali 10 krát 10 krát 10. Keby to bolo 10, tak to bude tým pádom, že 10, teda, alebo teda jednotka a 81 0. Toto bude trochu menej 0, ak ste trénovali logaritmy a tak, tak si to viete, hej, prerátať, že zmení ten základ na 10 a zistíte, že je to 77 alebo niečo také, už si to nepamätám, je to viac ako 70, menej ako 80. Takže je to, že jednotka a aspoň 70 0 za ňou. To už je trochu väčšie číslo. A je to o dosť väčšie číslo. Pri takýchto príležitostiach sa to najčastejšie porovnáva s takým, že vek vesmíru, hej, to je také dobré číslo. Ale akože mňa trápi, ako rýchlo vypočítam to sudoku, dobre? Tak, dobre, viem, že mám 1 a 70 0 možností, ktoré musím vyskúšať, tak akože ako rýchlo by som to mohol stihnúť, že dajme tomu, že viem za sekundu vyskúšať milión možností, hej, môj počítač by možno dal. Takže koľko to bude trvať? Sekúnd, dní, rokov, neviem. Keď si dáte do Google, že vek nášho vesmíru, čo si teda fyzici myslia, tak nájdete nejaké čísla. Dobre, a teraz som si to nestihol pozrieť tesne pred týmto, takže dúfam, že nestrelím úplne vedľa. Ale je to nejak, že 18 0, hej? Že je to nejaké číselko a zhruba 18 0 v rokoch. A keď to premeníte na sekundy, tak tam pribudne nejakých pár ďalších 0. Ale akože stále ste tak akože nejaké číselko a zhruba 20 0. A týchto možností, ktoré my potrebujeme preskúšať je, že 70 0, hej. No dobre, ak to je v sekundách, že niečo 20 0 v sekundách, ak budem robiť milión za sekundu, tak pridám ešte 6 0, tak to mám 26, ale akože to stále nepomáha. Tak dobre, tak zoberiem nie jeden počítač, ale veľa počítačov, tak ak dáte 1000 počítačov, tak to je 6 0 ďalších, hej. Ak mi dáte milión, ak mi dáte 1000, tak 3 nuly, hej. Takže nebudem mať 26, ale 29. To ako takýmto spôsobom sa jednoducho k tomu nášmu číslu nedostaneme. Takže ja som vravil, že pred chvíľkou som pustil ten program a povedal som, že to sudoku je v celku jednoduché a vieme ho riešiť.
ale očividne nie takýmto spôsobom. Proste takýmto spôsobom, aby sme len naozaj skúšali natvrdo, to nepôjde a naozaj potrebujeme nejaké tie namakanejšie pravidlá, vysvetliť tomu počítaču, že tak neskúšaj to úplne blbo, ale keď tu dáš číslo, tak sa potom pozri, či náhodou teda už nevieš, že tamto je iba jedna možnosť a neskúšaj všetky tie možnosti úplne tak blbo, ako by si to robil. Dobre, takže to robí tento program, ale taký program nechcem písať. Mám nejaké možnosti? No, problém je, že tu, keď chcem kontrolovať tie veci, tak toto je veľmi špecifické pre Sudoku. Hej, že v tom Sudoku vieme tie pravidlá, keď nad tým budete prvýkrát, keby vám niekto povedal Sudoku a budete nad tým 20 minút sedieť, tak prídete na tieto pravidlá, hej, že pamätám si teda pre každé políčko, čo tam môže byť, keď je už iba jedno, tak zapíšem, vyškrtám z tých ostatných, nejak si to vymyslíte. Otázka je, že či by sme vedeli nejak vysvetliť počítaču, aby práve vedel robiť takéto veci sám. A to je to, o čo sa umelá inteligencia stále snaží. Hej? Že nejak tak všeobecne, že tu máš sudoku, vymyslí, ako to robiť, to ešte nevieme. A existujú nejaké zaujímavejšie veci, ktoré nám to umožňujú a aby sme sa k tomu dostali, tak najskôr sa zamyslíme, čo bol rozdiel v týchto dvoch prístupoch. Hej. V tom prvom, tu bol program, ktorý mu teda presne hovoril, že takto to rob, tu sú tie pravidlá, ktoré máš používať, takto ich aplikuj. A tento druhý prístup bol skôr taký, že toto prvé hovorí, že toto sú možnosti, ktoré treba prezrieť. A táto druhá časť hovorí, že a hľadám v nich ktoré, také, ktoré spĺňajú túto moju podmienku. To je super a na to sa prišlo už dávnejšie, že vy keď niečo chcete od počítača, a tak je veľa spôsobov, ako mu to povedať. A niektoré sú ťažšie na to, aby ste to vyspravili, niektoré sú ľahšie pre vás, ale sú potom ťažšie pre ten počítač. A tie programovacie jazyky, ktoré väčšinou poznáme, veľká väčšina z nich sa im hovorí, že sú procedurálne, lebo oni robia nejaké procedúrky, alebo teda procedurálne, alebo imperatívne ešte niekedy, a to bolo možno lepšie slovo, mal som ho tam radšej dať, že vy tomu počítaču prikazujete, že toto sprav, toto sprav, toto sprav, toto sprav, toto sprav, a na konci možno od neho dostanete nejaký výsledok, čo ste chceli. Ale ako keby je na vás, aby ste mu tie jednotlivé kroky povedali presne tak, ako chcete. Hej, že ten rozdiel je asi v tom, že prídete do reštaurácie a poviete si, že čo máte radi, pizzu? Že prosím si Hawaii pizzu a tá čašnička odíde a donesú vám za chvíľku Hawaii pizzu. Hej. A to by bolo to deklaratívne, že poviete, že toto chcem. Ale potom to imperatívne je, že vy by ste museli prísť do tej reštaurácie a museli by ste ísť za tým kuchárom a stáť na ním a povedať mu, že teraz vyvalkaj cesto, teraz naň poukladaj toto a toto takto nakrájaj, teraz to daj na lopatu, vlož to do pece, vyber to z pece, daj na to kečup, alebo teda neviem, kečup ja veľmi nerád na pizzu, ale a to procedurálne alebo imperatívne programovanie je, že vy tomu počítaču naozaj musíte krok po kroku, to čo vás možno učili, že čo je algoritmus, že je to nejaká postupnosť krokov, ktorým niekomu niečo presne vysvetľujete, ako má spraviť, tak to je to procedurálne programovanie. A je fajn, ale ako ideálne, ak chceme, aby tie počítače za nás niečo robili, tak im nemôžeme stále vysvetľovať všetko. Hej. A deklaratívne je to, čo by sme chceli. Povedať, chcem pizzu. Vy predsa máte vedieť, ako to robiť, alebo ak neviete, tak na to prídete. Hej. Keď prídem a poviem, že ja chcem Hawaii pizzu, ale chcem na ňu ešte cibuľu, lebo neviem, prečo mám rád cibuľu na Hawaii pizzi, tak akože to není štandardná vec, na ktorú by ten kuchár mal akože tam návod, že ako sa robí Hawaii pizza s cibuľou, lebo neviem, či to niekto dáva. Ale on je schopný na to prísť, hej? Že ja mu poviem iba, že toto chcem a on už nejak dojde na to, že tak spravím tú Hawaii pizzu, potom ešte nakrájam cibuľu a dám mu ju na to, keď to teda chce. Takže to deklaratívne je to, ako by sme sa radi chceli rozprávať a to je ako keby ten náš super cieľ, že tam by sme chceli byť, aby sme to počítačom mohli povedať. Dobre, ja som na začiatku vravel, že sa venujem tomu, ako využívať matematickú logiku pri programovaní, takže teraz budeme pokračovať ďalej s tým, že je teda veľa možností, ako ľudia sa snažia prísť na to, ako toto čo najlepšie robiť a už veľmi dávno, a teda toto sú veci, ktoré, o ktorých ľudia uvažovali
v zásade teraz už dávno predtým, ako ste sa vy narodili a kus predtým, ako som sa ja narodil dokonca možno. A, takže to není akože niečo úplne super nové, ale zase dneska už sú tie počítače také, že naozaj sa to dá aj prakticky nejak používať a skúšať. Takže teraz to má také, že ľudia s tým naozaj robia veci. A, čiže zoberieme tú logiku, lebo tá logika je taká trošku logickejšia a ona vie nejaké veci sama. Hej? Ak ste teda robili s logikou, tak vy napíšete nejaké formulky a potom z nich viete vydokazovať niečo viac, niečo veľa zložitejšie. Takže tá logika v sebe má zabudované nejaké také tie veci, že niečo si vie domyslieť nejakým spôsobom. A toto nemá byť prednáška o logike úplne, len aby sme teda mali predstavu, že čo by tam tá logika mohla pomôcť a ako ju teda využiť. Dobre, takže tam sme mali ten krok, že keď to chceme mať také, že poviem počítaču, že toto chcem, tak musím to nejak popísať, že toto je to, čo chcem, hej, to je ten problém. A tam sme videli, že môžem mu to teda povedať nejak v Pythone by som to mohol napísať, že nesmú sa opakovať číselka, nejakú takú funkciu, ktorá mi teda vráti pravda, nepravda, či to spĺňa to, čo chcem. Alebo to môžeme popísať v matematickej logike. Dobre, matematickej logike. Matematická logika, to je tak viacero rôznych vecí. A vás, keď to začali učiť, tak vám asi najskôr hovorili niečo, že čo je to taká, že výroková logika a v nej sú nejaké výroky. A výrok to je nejaké tvrdenie alebo veta, ktorá môže byť pravdivá, nepravdivá. A potom neskôr ste sa možno dostali aj k takým veciam, že predikátová logika, nech sú nejaké predikáty a máte tam nejaké veci, že pre všetky a existuje a tak ďalej. Tak my začneme s tým najjednoduchším zatiaľ a budeme mať teda, že výroková logika a máme nejaký výrok. No a výrok je teda niečo, o čom sa viem rozhodnúť, že je to pravdivé, nepravdivé a čo je taký najjednoduchší výrok, ktorým by som nejak mohol popisovať sudoku. Hej, že chcem popísať to sudoku, že ako vyzerá ten vstup sudoku a chcem nejak hovoriť niečo o tom riešení, že nesmú byť dve rovnaké čísla v tom istom riadku. Je veľa tých spôsobov a sú nejaké iné sú možno aj efektívnejšie. Toto je taký najjednoduchší, že ten výrok, akože ja potrebujem niečo v logike povedať, čo bude pravda, nepravda, hej, že také, že aké číslo je na políčku 9, 9, to není výrok. Ale keď už poviete, že na políčku 9, 9, v súradniciach 9, 9 je číslo 3, tak toto už je výrok, lebo ja viem povedať, že či je to pravda, alebo nie je to pravda. Dobre, takže budem mať hromadu takých výrokov, ktoré hovoria, že na nejakom políčku a políčka teda, keďže ich je tam tak veľa, ale sú proste v takom štvorci 9x9, tak ich budem označovať, že číslo riadku, číslo slopca. Dobre, čiže napríklad, že políčko 1,1 je v tom ľavom hornom rohu a teraz trošku klamem, lebo potom sa dostaneme kúsok ďalej, kde to budem označovať, že ja som programátor, ktorý rád počíta od nuly. Takže pre mňa 0,0 bude to horné a 8,8 bude to dolné. Ale aby to bolo také nie úplne rovnaké, tak číselka budem číslovať samozrejme od 1 do 9, lebo tie tam píšem. Ale teraz nás to až tak nemusí trápiť. Proste nejak máme očíslované riadky a stĺpce a v nich sa nachádza nejaké číslo. Takže keď poviem, že v políčku so súradnicami 0,0 je 3, tak to je buď pravda alebo nepravda. Keď tam poviem, že v políčku so súradnicami 0,0 je 7, tak toto bude tiež možno pravda, možno nepravda, už podľa toho, aké sú dokumy dáte. Ešte by som mohol uvažovať, že není tam zatiaľ žiadne číslo, ale v tej logike, ako keby ja budem uvažovať takú situáciu, že už ste mi tam niečo vyplnili, hej, lebo ja proste chcem, že vyplnili ste mi sudoku a ja chcem iba rozhodnúť, či je dobré alebo zlé. Takže nebudem uvažovať takú situáciu, že není tam žiadne číslo. Ale dá sa to rovnako spraviť, hej, keď máte políčko 0,0, tak teraz pre toto jedno políčko mám 9 výrokov. Že políčko 0,0 má jednotku, políčko 0,0 má dvojku, políčko 0,0 má trojku a tak ďalej, až políčko 0,0 má deviatku. Keď ani jedno z nich nebude pravdivé, tak to znamená, že tam nič nie je. Hej. Keď práve jedno z nich bude pravdivé, tak to znamená, že tam niečo je. Keď viac bude pravdivých, tak to znamená, že som do jedného políčka cez seba napísal viacero číseliek, čo asi tiež není dobre. K tomu sa ešte neskôr trošku dostaneme, dobre? Takže mám takýto výrok. V logike samozrejme písať za každým takéto vety je dosť otrava. Takže keď to píšeme v logike, tak to píšeme rôzne. Možno si označíte výrok takto, že to so je, že sudoku a teraz tam mám tie tri číselka, že rso co, že napríklad sudoku 007 je, že na súradniciach 00 je 7. Mohol by som to tak akože viac rozpísať, aby nám to dávalo viac zmysel. Alebo
keď potom by som sa neskôr preklopil z výrokovej logiky do predikátovej, kde mám predikáty a nejaké premenné a môžem robiť, že pre všetky a tak ďalej, tak toto je nejaký taký predikátový zápis, kde teda mám nejaký predikát sudoku a potom tam mám ten riadok, stĺpec a číselko. A ja budem používať tento zápis, aj keď teda sa tvárim, že je to výrok, ale kvôli tomu, že sa to trošku lepšie bude čítať, keď tu budem písať nejaké iné indexy a budem mať S1 a S2, tak v týchto zápisoch by sa to strašne blbo čítalo. Tu je to také jasnejšie a hlavne, keď to budem prepisovať do Pythonu, tak tam je to také prirodzenejšie. Tam neviem, v Pythone neviem robiť dolné indexy a tu neviem dobre dosadzovať čísla, ale takýto zápis, že S čosi, to sa tam dá. Takže preto zvolím tento. No a čo chceme teda zapísať? Chceme zapísať tie pravidlá toho sudoku, že v riadku sa nesmú opakovať, v stĺpci sa nesmú opakovať a takisto potom po štvorci sa nesmú opakovať. A ja som bol trochu lenivý si to na slajdoch tak akože nasekať na kúsky, tak to skúsime na tabulu. Keď máme takýto výrok, alebo teda veľa výrokov tohto tvaru, vedeli by ste mi povedať, ako by vyzerala teraz už akože logická formulka, ktorá hovorí, že v riadku sa nesmú opakovať číselka? Takže tých možností je veľa, hej, ako to povedať, ale niečo, čo vás napadá. Alebo aby to bolo jednoduchšie na začiatok, takže v tom prvom riadku, ktorý má číslo 0, že tam nesmú byť dve rovnaké číselka. A to znamená, že na nejakých dvoch rôznych pozíciách v riadku číslo 0 je to isté číselko. Teda, tak, predtým som povedal zle. Takže mám jeden riadok, napríklad 0. riadok, a v ňom sa nesmie stať, že by na dvoch miestach bolo to isté číslo, aby sa neopakovalo. Dobre, máme tu niekde kriedy? Tak nič. To som si nepripravil. Nie. Áno? Čiže zoberiem jedno číslo, najskôr napríklad prvé a prejdem všetky ostatné a porovnám, či nie je rovnaké. Hej, áno, to je programátorský prístup a to je presne ten prístup, že hovorím tomu počítaču, že takto to zistí, že sú rovnaké. A ja mu nechcem vraviť, ako to zistí, ja mu len chcem povedať, že nesmie sa stať, že budú rovnaké, hej. Takže akože ja mu nechcem povedať, že ako nájde to druhé, ja mu len chcem povedať, že nesmie tam byť to druhé, hej. Že nesmie sa stať, že mám jedno a mám druhé, alebo teda, že mám jedno políčko v tom riadku, druhé políčko v tom riadku a budú mať rovnaké číslo. A no, bohužiaľ, keď nemám, tak nevadí. Môžeme to spraviť takto. A chcel som to vyrobiť tak podľa mňa. Čiže tá prvá vec je, že nesmie sa stať. Nesmie sa stať v logike, alebo že nie je jedno, tak to je negácia. Hej, to je taká tá základná vec, to poznáme. A že nesmie sa stať, že bude tam jedno a zároveň druhé. A zároveň je zase nejaká logická spojka, ktorú máme, takže nesmie sa stať, že bude čosi a zároveň čosi iné. Nejaká, už sme to teda vyriešili ináč. Čiže to vieme pekne v tej logike zapisovať, ale ako zase sú s tým niekedy problémy, teraz je to v pohode, teraz je to ľahké. Čiže nesmie sa stať, že bude mať nejaké číslo v nejakom políčku a v nejakom inom, no a teraz musíme domyslieť to, že teda v jednom riadku dve rôzne políčka nesmú mať to isté číslo. Hej? Takže nesmie sa stať a toto tu teda máte čítať takto, že na políčku bla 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 sa nachádza číslo bla bla bla. Čiže toto tu hovorí, že na políčku RS1 sa nachádza číslo C a toto druhé hovorí, že na políčku R, čiže v tom istom riadku, ale na nejakom inom S2 sa nachádza to isté číslo C. Hej. Takže toto tu je naozaj logický zápis toho, že nesmie sa stať, že v tom istom riadku na dvoch rôznych políčkach sa nachádza to isté číslo. Dobre, a je tam naozaj dôležité, že toto rôzne, lebo keby ste to napríklad programovali a nedali by ste tam to, že S1 je rôzne od S2, tak počítač spraví to, že pozrie sa dobre, že tak riadok číslo 0, políčko číslo 3, mám tam číslo 7 a do tohto druhého za S2 si vezmem tiež políčko číslo 3 a mám tam číslo 7, že ha, máš tam rovnaké.
tak ti to zahodím. Ale oni sú v skutočnosti v tom istom poličku, takže musíme byť naozaj explicitní, že v dvoch rôznych poličkách nesmie byť to isté, takže to je veľmi ľahké zabudnúť a naozaj tam toto musí byť napísané, aj keď akože každý napíše túto formulku a teší sa, že áno, mám tam S1, S2, len to je počítač a S1 a S2 sú premenné, ako keby v tomto prípade, do ktorých môžem dosadiť čokoľvek a mne nič nebráni dať tam to isté. Hej? Takže treba byť trošku explicitný a v tom tá logika tiež, akože snažíme sa nájsť niečo, hej, vybrali sme si tú logiku, aby to bolo trošku ľahšie ako to programovanie, aby sme sa priblížili k tomu normálnemu jazyku, ale hneď tu už vidíme, že není to až také ružové, že sú tam nejaké problémy, ktoré v normálnom jazyku by sme to až tak neriešili a dúfali, že ten, respektíve dúfali alebo mysleli si, že ten druhý to automaticky pochopí, ale tu si treba dať naozaj pozor na takéto detaily. Dobre, kvízová otázka. Ako by vyzerala formulka, ktorá hovorí, že v stĺpčeku na dvoch rôznych miestach nemôže byť to isté? Aha, a je to to isté, ale otočené, takže stĺpec bude ten istý, ale riadky budú rôzne. Čiže to tu máme, čiže mám R1 a R2 a teraz S-ko je to isté a R1 a R2 musia byť rôzne. Dobre, super. A štvorce. Dobre, ja som lenivý. Mám tu také, že R1, S1, R2, S2 a je tu povedané, že R1, S1, R2, S2 sú v tom istom štvorci. A môžete sa s tým pohrať, hej. Akože, ak to máte, preto som ináč povedal, že ja ako informatik rád číslujem od nuly, lebo keď tie súradnice budú, že 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 až 9, tak súradnice, že 0, 1, 2, 3 zodpovedajú tomu jednému ako keby stĺpčeku, 0, 1, 2, pardon, 3, 4, 5 zodpovedajú tomu druhému a 6, 7, 8 zodpovedajú tomu tretiemu. Čiže keď vy spravíte to, že celočíselne vydelíte, že poviete si, že 7 deleno 3 je koľko? To je, že 2, hej? Celá niečo, ale to ma netrápi, proste 2. Takže tie, ktoré dávajú 2, sú v tom istom, ako keby tom celom, tom širokom stĺpci. Tie, ktoré dávajú 0, že 0, 1 a 2 deleno 3 dáva 0. Takže to je ten ľavý stĺpček. Takže tým viete zistiť, že x-ová súradnica, alebo teda tá čo to je, že ktorý stĺpček to je, keď to vydelíte tromi, ak to dáva to isté, tak viete, že sú v tom ľavom páse. A keď to isté spravíte s x-ovou súradnicou, tak tá vám zase povie, či sú v takom istom páse tunak. Takže tá podmienka, že tieto dve polička sú v tom istom páse, sa dá napríklad napísať tak, že ak to R1 deleno 3 je to isté, čo R2 deleno 3 a zároveň S1 deleno 3 je to isté, čo S2 deleno 3, tak sa to dá napísať takto, hej, ale mne sa to tu nechcelo nejak teraz maticky popisovať, lebo to je aj tak vec, ktorá v logike priamo neviete, to je akože tá podmienka mimo, keď vyrábate tie, hej, toto je nejaký výrok, ale vy ten výrok teraz musíte vyrobiť pre rôzne kombinácie tých číselok a to robíte mimo tej logiky, ako keby. No a keď to spravíte takto, a tu mám chybu teraz, vie tam niekto povedať, kde je tam chyba? Je to chyba v niečom, čo som pred chvíľkou zdôrazňoval, áno? R1 nesmie byť totožné s R2 v tom istom čase, ako by z jednej totožné z 2. Nesmie to byť opäť to isté. Áno, ako jednoducho by sa to dalo povedať, že R1 a S1 nesmie byť to isté políčko, čo R2 a S2. Lebo zase dosadím tam presne to isté a tam bude to isté číslo. To je očakávateľné a to chcem. Čiže musia to byť rôzne políčka. Tam si zase treba dať pozor, keď to už prepisujete do logiky. Tak hej, tam to bolo povedané nejak komplikovanejšie. A keď to napíšete, tak je to naozaj také, že buď R1 je rôzne od R2, alebo S1 je rôzne od S2. A napríklad klasický problém, ktorý študenti, keď toto programujú, napíšu, že tam dajú a zároveň, lebo si neuvedomia, že tam sa nejak negovalo a to a zároveň sa mení na alebo a podobne. Takže je to trošku také komplikovanejšie, treba si to dobre rozmyslieť. Takže tak. Dobre. V skutočnosti ale, tam je taký zaujímavý fakt, že či tam dáte a zároveň alebo, tak
to bude fungovať kvôli tomu, že aj keď tam dáte a zároveň, tak akože v tom podštvorci nebudete kontrolovať tie, ktoré sú nad sebou alebo vedľa seba, ale to našťastie skontrolujú tie pravidlá pre riadky a stĺpce. Hej? Takže ako, dá sa v tom pomýliť, ale to je to také, akože pomýlite sa, spravíte niečo zlé, ale našťastie vďaka tým ostatným podmienkam to zafunguje. A to je také najhoršie potom, že potom niečo funguje, ale keby ste to začali používať na niečo iné, tak zrazu zistíte, že nie. Takže to je zase taký problém s tou logikou, že má to také zákernosti. Keď sa v niečom jemne pomýlite, nemusí sa to hneď odhaliť a odhalí sa to až niekedy neskôr. A zase na druhú stranu, rovnaké problémy sú aj v slovenčine a v angličtine, takže to možno není ten najväčší problém, čo by sme mali. Dobre. Je to všetko, čo potrebujeme? Keď toto napíšem do logiky a teraz by som mal niekto, kto teda mi nejak tú logiku zošrotí nad tým, že dobre, tu máš nejaké sudoku, tu som to zapísal pomocou týchto, tak skontroluj to. Je to dosť na to, aby to skontrolovalo a povedalo, že áno, dobre, keď všetko toto, pozapisujem všetky tieto pravidlá, tieto výroky a niekto ich skontroluje, že sedia na tom vstupe, ktoré som mu dal, tak som si istý, že áno, je to dobre vyplnené sudoku. Je tam všetko, čo potrebujeme? Ľudia sú leniví. Prvé pozorovanie je, že to sú všetko obmedzenia, že nesmie sa stať, že tam vyplním dve veci. Keď tam nič nevyplním do toho sudoku, tak nič z tých obmedzení nepokazím. Keď vám dám prázdnu 9x9 plochu, tak nič z tých obmedzení som nepokazil. Dobre, tak čo s tým? Či všetky políčka sú vyplnené, alebo teda ináč povedané, potrebujem, aby v každom políčku bolo niečo napísané. Čiže tak pre každé políčko musí byť v ňom aspoň jedno číslo. Dobre, už ste trošku videli tie logické formulky, vedeli by ste napísať logickú formulku, napríklad pre políčko 0, 0, že v ňom musí byť aspoň jedno z čísel 1 až 9. Alebo povedať to, hej, ten výrok je, že na políčku 0, 0 sa nachádza číslo 1, 2, 3, tak viete mi povedať logický výrok, ktorý bude pravdivý vtedy, keď tam naozaj bude aspoň jedno číslo zapísané a nebude pravdivý, ak tam ešte nič nebude? No, keby som mal, že na políčku 0, 0 sa nachádza číslo 1, tak to tam naozaj musí byť tá jednotka, OK? Keby som povedal, že na políčku 0, 0 sa nachádza 1 a zároveň na políčku 0 sa nachádza 0, 0 sa nachádza 2, to by znamenalo, že sú tam dve čísla, to nechceme. Tak čo iné ešte môžem spraviť? Teraz som vám akože veľmi poradil. Alebo, no a ako asi, čiže dobre, na políčku 0, 0 sa nachádza 1 alebo na políčku 0, 0 sa nachádza 2. To zabezpečí čo? Takže ak chceme ísť tak veľmi teoreticky a povedať si, že ten počítač by tam vedel dať vlastne aj jeden rôzny čísla a jednu poličku, tak to ešte to alebo nie je maxové. Dobre, to je informatik, ktorý pozná, že existuje niečo ako XOR a v pohode. Zatiaľ chceme vyriešiť, že to aspoň jedno, hej. Dobre, no tak áno, vymenujem to. Prosto, keď mám viac možností, ktoré môžu nastať, tak to je, že nastane jedna, alebo nastane druhá, alebo nastane tretia. Čiže ich pekne vymenujem cez alebo a všetkých 9. To je to, že hej, ja sa teraz hrám na tú výrokovú logiku, kde mám tie základné výroky. Sice to zapisujem takto fancy so zátvorkami, ale akože jediné, čo s tým viem robiť, je teraz spájať to s tými spojkami a zároveň, alebo negácia, možno implikácia, ktorú som zatiaľ nepotreboval, možno ten XOR, ale to som až tak nepotreboval. Keby sme sa hrali na tú predikátovú logiku, tam sú potom také veci, že pre všetky a existuje, tak by sa dalo napísať niečo viac, že existuje nejaké číslo, ktoré tam je. Akorát ešte by ste museli povedať, že naozaj, že existuje číslo z množiny 1 až 9 a tak ďalej. A to sa už trošku ťažšie robí v tej logike a o tom si povieme kúsok neskôr. Zatiaľ chceme byť v tej výrokovej, tak toto je proste spôsob, ako to zapíšem. Dobre, mne tam už naskočila druhá vec je, čo teda bolo tu, že zároveň teda, ja som to už spomínal predtým, že nechceme, aby sme na jedno políčko zapísali viac. Dobre? Čiže keby tunák namiesto týchto orov bola nejaká logická spojka, ktorá tu povedaná, bola povedaná, že XOR. A XOR je taká logická spojka, ktorá hovorí, že buď jedno, alebo druhé. Ale nesmú byť obidve, ani nesmie byť žiadne.
Takže keď práve jedno z nich je pravdivé, tak aj ten výsledok je pravdivý. Takže ja chcem ako keby práve jedno z nich má byť pravdivé z týchto všetkých. Čiže to je tá logická spojka XOR. Ale ako keď ja chcem jednoducho, že aspoň jedno, tak to je alebo. A ako viem povedať, že nesmie byť viac? No, že nesmie byť viac, no? Môže byť tak, že to napíšeme, že ak políčko obsahuje jednotku, tak zároveň neobsahuje žiadne iné, alebo políčko obsahuje jednotku. Mhm. Áno, toto je jedna možnosť, že ak tam je jednotka, tak tam nesmú byť tie ostatné. Ak tam je dvojka, tak tam nesmú byť tie ostatné a toto dokopy, toto v skutočnosti chcem to pospájať endami a nie orami, aby to fungovalo správne, keď sa nad tým trošku zamyslíte. To je jedna možnosť. V skutočnosti je to ten istý problém, čo sme mali predtým, kde sme hovorili, že v riadku na dvoch rôznych miestach nesmie byť to isté. Teraz hovorím, že na jednom mieste dve rôzne čísla nesmú byť, alebo že dve rôzne čísla nesmú byť na tom istom mieste. Čiže tu som mal predtým takú tú variantu, že buď S1, S2, alebo R1, R2. A teraz vlastne je toto isté, že RS sú fixnuté, ale môžem tam mať C1, C2. Že nesmie sa stať, že sú tam dve rôzne čísla. Toto, čo tu povedal kolega, je druhá možnosť, ako to napísať. A tá by fungovala presne aj pre tie podmienky, že v riadku nesmú byť dve rôzne čísla. To ste tiež mohli predtým povedať ináč. Mohli ste povedať, že ak je tam jednotka na nejakom políčku v riadku, tak na nejakom inom nesmie byť. Hej, že to je zase taký istý prístup, že teda, ak je na v tomto políčku jednotka, tak nesmie byť na druhom, na treťom, na štvrtom, na piatom nesmie byť. A zároveň, ak je na druhom, tak nesmie byť na prvom, na treťom. Čiže preto som aj vtedy ja povedal, že tých spôsobov, ako to zapísať v logike, je veľa. Niektoré sú možno také kratšie, niektoré sú dlhšie, na niektoré ľudia ľahšie prídu. A skúsenosti sú také, že v skutočnosti je to tak, že niektorým ľuďom sa rozmýšľa ľahšie iným nejakým spôsobom, prídu na nejakú formulku, niektorí iní ľudia prídu na nejakú inú. A potom to je to, čo vás na logike v škole, a teda na matematike s logikou trápili, že potom sa dokazuje, že máte nejaké ekvivalentné úpravy a že toto je to isté. Tak potom, keď proste vymyslíte jednu formulku a ja vymyslím inú, tak si môžeme sadnúť, pohádať sa a rozpamätať sa, že máme nejaké ekvivalentné úpravy a dôkazy a môžeme sa dohodnúť, že á, dobre, obidve tie formulky robia presne to isté, len sme ich zapísali inak. Hej? Čo je super. A... Dobre. Takže toto je to druhé a tieto dve veci sú, že to není to zadanie sudoku. Toto sú dve veci, že keď človeku ukážete tu proste ten obrázok sudoku a že zapíš tam čísla, tak jemu je jasné, že chcem tam zapísať čísla, takže tam aspoň jedno číslo musí byť a že asi tam nemám písať dve naraz. Akože možno nejakí, ktorí príliš vymýšľajú, to začnú riešiť, ale väčšina ľudí to bere tak automaticky, hej, keď vidí, a som si tam mal dať do tých slajdov to sudoku, ale prebehnem tam, keď vidí takéto sudoku, tak mu je jasné, že sa tam zapisuje jedno číslo, hej, do toho polička. To je niečo, čo ako my ľudia vieme, ale keď to zapisujete v tej matematickej logike, alebo keď programujete niečo pre počítač, tak toto je vec, ktorú mu naozaj musíte presne povedať. A to je niečo, čo sa zvykne nazývať, hops, tu som, background knowledge, alebo common sense, alebo že sedliacky rozum a tak ďalej. To sú proste tie veci, ktorými ľudia máme a my sme sa naučili strašne veľa vecí, ktorým rozumieme a o ktorých ten počítač nemá ani šajnu a aj pri takej veci ako sudoku, dosť veľa z nich automaticky funguje. Hej, že proste, že tam bude práve jedno číselko napísané a tak ďalej. A to je tiež ten problém, že vy keď uvidíte ten obrázok, tak vám je to jasné, že tam nejak vpisujete čísla, ale aby ste tomu počítaču teraz vysvetlili, že áno, mám tam 9x9 políčok a vpisujem tam jedno číselko, tak to je trošku problém. A sudoku je matematická úloha, takže tu takých tých zabudovaných vecí, ktoré vy automaticky neuvažujete, není veľa, lebo ono je také matické. Ale napríklad my na nejakom predmete máme potom nejaké iné úlohy, ktoré študenti musia vyriešiť, takže to naprogramujú. A niektoré z nich napríklad začínajú, že máme takú obyčajnú americkú rodinku, v ktorej niekto je otec blablabla. A tá veta, že taká obyčajná americká rodinka, tak sa môžete niekedy zamyslieť, že čo to asi znamená. A tá úloha je o tom, že proste viete, kto je starší od koho a máte zistiť, kto je syn, matka, dcéra. Hej, no a v takej normálnej americkej rodine väčšinou deti sú mladšie ako rodičia a nejaké také ďalšie veci platia, čo v tom zadaní vôbec nie je. Ale to je všetko veci, ktoré my ako ľudia nejak tak automaticky vieme. Tak... Dobre, keď to tak zapíšeme v tej logike, čo sa s tým dá robiť?
No, môžeme teda napísať program, ktorý tam bude skúšať teraz za tie výroky dosadzovať true a false a bude to overovať. A to budeme mať presne to, čo som vravel predtým, že to sudoku, že keď vyskúšate všetky možnosti, máte 81 políčok, tak budete mať 9 na 81 možností, ako to vyplniť. Tu je to trošku horšie. My sme spravili jednu vec. My nemáme jednu vec, že na tomto políčku sa nachádza toto číslo. My pre jedno políčko máme 9 výrokov. Hej, že máme výrok, že na tomto políčku je jednotka, na tomto políčku je dvojka, na tomto políčku je trojka, až na tomto políčku je deviatka. Takže máme 9 takýchto výrokov pre jedno políčko, máme 81 políčok a tu už sa mi nechce rátať, 9 krát 81, neviem koľko to je, ale je to, že 9 na tretiu a je to niečo pod 1000. A keď budete teda skúšať všetky tie možnosti, že ktoré tieto výroky sú pravdivé, nepravdivé a budete overovať tie logické formulky, ktoré tu mám, tak zistíte, že teda predtým sme mali 9 na 81, teraz budeme mať 2, lebo mám dve možnosti pre každý výrok, ale mám 9 na tretiu výrokov, čiže 2 na 9 na tretiu. Čiže to je zhruba, že 2 na niečo menej ako 1000. A zase, keď chcete dvojkový logaritmus na desiatkový, tak to bude kus menej, ale nebude to o dosť menej a bude to oveľa viac ako tých 10 na... A koľko sme mali minulé? Mali sme tých 100 zhruba, tých 70 nul, hej, tak teraz to bude oveľa viac nul ešte. Čiže... Dali sme tam tú logiku a tým, ako reprezentujeme to, že aké číslo sa tam nachádza, sme si veľmi nepomohli. Ináč, ja som toto ukázal preto, lebo to je také priamočiare. Existujú iné spôsoby, ako v logike reprezentovať, že na ktorom políčku mám aké číslo. Trošku iné výroky sa dajú vymyslieť, len sú také komplikovanejšie. Ale viete sa s tým dostať naspäť na tú úroveň zhruba tých 9 na 81, keď sa s tým pohráte. Tie štandardné spôsoby sú také, že keď robíte s číslami, tak nechcete robiť, že či je tam jednotka, či je tam dvojka, či je tam trojka. Tým pádom mám 9 s výrokov pre to jedno políčko, ale vy môžete spraviť niečo také, že budete to písať po bitoch, že či bit, prvý bit toho čísla, či je 0 alebo 1, druhý bit, či je 0 alebo 1 a to bude iba logaritmus, alebo teda pre deviatku to budú asi že 4. Hej? A na 4 bohužiaľ. Dobre. Čiže SatSolver je taký programík, ktorý vy môžete, ľudia naprogramovali a ktorý štotí tú logiku za vás, že on sa bude hľadať, snažiť nájsť, že či teda tie všetky moje formulky logické sú pravdivé alebo nie. Ono je to z takého, že satisfiability problém, čo je, že tu máte logickú formulu, ja chcem vedieť, či je splniteľná. Splniteľná znamená, že či viem nájsť ohodnotenie true, false tých mojich výrokov tak, aby teda tá formulka bola pravdivá. A väčšinou teda matematici chcú vedieť, že či je splniteľná, to je také čosi, ale ten SatSolver ako dôkaz toho, že áno, viem, že je splniteľná, tak mi dá to ohodnotenie, že tu máš ohodnotenie, kedy je pravdivá. A toto keď vám dá, tak z toho ohodnotenia vy viete vyčítať, ako má vyzerať to sudoku. Takže vy napíšete tie pravidlá, čo som povedal, dáte to takémuto SatSolveru, on to zošrotí a povie vám, že áno, je to splniteľné, tu máš ohodnotenie premenných a vy tam vidíte, že tento výrok, ktorý hovorí, že na poličku 0,0 má byť sedmička, je nepravdivý, ale výrok, ktorý hovorí, že na poličku 0,0 má byť trojka, je pravdivý, takže viem, že je tam trojka. Takže to, čo mi dá ten SatSolver, tak rovno si z neho spravím to sudoku. A potom viete napísať taký Pythonový programček, ktorý môže vyzerať nejak takto, že máte ten SatSolver a tunak je taký strašný cyklus, hej, to je to, čo som tam mal vpravo vedľa tej formulky, že R je stĺpček, S1, S2 sú, teda R je riadok, S1, S2 sú rôzne stĺpčeky a mám tam chybu, nemám tam to rôzne, lebo som to nekopíroval z programu, ale som to prepísal ručne do slajdov, takže som tam samozrejme zabudol ten if, hej, že S1, S2 je rôzne. A potom teda mám nejakú, vyrobím nejakú tú moju formulku, ktorom je OR. Z nejakých dôvodov v logike potom vyššie existuje niečo, čo sa volá klauzula a to je v skutočnosti ten OR, že keď máte veľa zorovaných vecí, takže to dole je tiež klauzula, že pre každé číselko všetky tie číselka na jednom políčku a potom poviete, že vyrieš to, ono vám to vráti, že tak táto a tento výrok je pravdivý, tento nie a to pekne zdekodujete. No, ja tu mám vedľa
taký programík, ktorý vyzerá teda trošku ináč na tom slajde, alebo tam sa snažil zjednodušiť, ale je tu niečo také, že tu je to RC a N, lebo to je po anglicky a je to, že row, column, to je riadok, stĺpček a N je number, čiže to je trošku niečo iné v tomto prípade, ale je to niečo veľmi podobné. A čiže je to taký programček, ktorý je trošku kratší. Tam tá strašná šikmá vec, to sú tie štvorce a dajú sa spraviť lepšie, ale toto bolo, že najjednoduchší spôsob, ako to viem zapísať. A potom, čo viete spraviť, je, že pustíte ten program, dáte mu na vstup nejaké sudoku a ups, a ona ho vyráta. Hej, a to, čo sa stalo, je, že pustil nejaký ten SAT solver, ktorý zobral tie logické formulky, ktoré som ja vyrobil tým Pythonom a potom to vyriešil. No. Dobre, čo sme si pomohli? Potrebujem nejaký SAT solver, ktorý to rieši. Tá pointa je, že ten SAT solver vie vyriešiť čokoľvek, čo zapíšete logikou v logike. A tí ľudia, ktorí programovali ten SAT solver, keďže logika má všelijaké tie závislosti, že implikácie a tak ďalej, tak ona vie sama odhaliť tie vzťahy. Čiže ten SAT solver na základe tej logiky si sám vie odhaliť tie veci, že keď tieto veci nastavím, tak teraz tieto formulky mi hovoria, že toto nemôže byť pravda. A ten SAT solver robí veľa takýchto optimalizácií. Takže naozaj videli ste, že keď som to pustil, tak to zbehlo rýchlo a nebolo to, že to, čo som predtým rátal, je, že to nemala byť šanca, aby to zbehlo, vyskúšať všetky možnosti, lebo on teda neskúša všetky možnosti a robí niečo, čo robil ten prvý Pythonový program, len to robí všeobecne. Keď to viem popísať v logike, tak to dám tomu SAT solveru a on to nejak trošku namakanejšie bude riešiť za mňa. Čiže to je to priblíženie, že chcem mu povedať, že toto riešim, ten SAT solver, keď mu to popíšem v logike, tak on mi to nájde, len ja to musím vedieť napísať v logike. Ale stačí mi povedať, že toto je to, čo chcem vedieť. Dobre, ja sa obávam, že musím končiť a tu boli nejaké veci, že tá logika je taká, možno má problémy, že hej, platí, neplatí. A potom prídete na také, že no dobre, robím nejaký program o tom, že ako sa chodí cez železničné priecestie a moja logika vie povedať, že ide vlak, nejde vlak. A čo keď je tam hmla? A ja neviem, či ide alebo nejde, hej, ale logika je, že ide alebo nejde. Takže potom sú nejaké také rozšírené logiky, ktoré vedia nejaké také namakané veci, že teda viete v nej povedať, že viem, že niečo neplatí, alebo teda mal som tu ešte mať x, že x platí, viem, že x neplatí a potom väčšinou sa to robí taká vlnka, že neviem o tom, že by platilo. A to sú také nejaké, už to není obyčajná normálna logika, ale dá sa tam robiť iné veci. A viete tam potom robiť také veci, že zvyčajne chodím cez pracovný deň do školy, iba že by bola nejaká výnimka. Hej, a tá logika, keď to píšete tak pekne, tak nemá rada tie výnimky. Hej, keď poviete, že ak je to pracovný deň, tak chodím do školy. A teraz poviete, že dnes nejdem do školy, tak to logika sa zloží. Hej, lebo tam vám povie, že dnes idem do školy a tam vám to povie, že dnes nejdem do školy. A to je pre logiku problém. Takže sú nejaké takéto veci, ale teda existujú nejaké iné logiky, ako tá obyčajná matematická, ktoré to nejak riešia. A toto je nejaký taký programík v nej a toto je zase nejaké presne riešenie sudoku. Ona teda zároveň už nerobí v tej výrokovej, ale tak trošku nad tým. Není to ešte úplne predikátová, lebo v nej to zase bohužiaľ z nejakých iných dôvodov nejde vo všeobecnosti. A tu je proste nejak tak popísané, hej, mám to sudoku a teraz, že ak mám, kde to je číselka x a y, ktoré sú od 0 po 8, tak viem, že musí platiť preto x, y jedno z tých 1, 2, 3 alebo ďalej, to je tá disjunkcia. Tunak je ten riadok. Tu je to také zábavnejšie, že toto sa volá, že obmedzenie. A že teda nesmie sa stať, že by platilo naraz toto tu, takisto a tu sú cez tie deleno tromy zapísané, tu je nejaký pomocná vec, ktorá robí to celočíselné delenie. Takže sú nejaké nástroje, ktoré vedia ísť trošku ďalej ako tá logika, ale ako keby je to stále založené na tej logike, ale vie to riešiť aj tie veci proste s tými vecami, čo logika nevie, že čo keď mi niečo hovorí, že platí, neplatí zároveň, aby som sa s tým nejak vysporiadal a iné. Dobre, ďakujem za pozornosť, to je odo mňa všetko.